Ahojte, milí priatelia. Vítajte pri ďalšom videu, v ktorom si budeme spolu kresliť. Dnes som pri listovaní, myslím, že na Instagrame, dostala taký rýchly nápad na pozadie jedného obrázku, s ktorým som tak nejak sa nevedela rozhodnúť, že čo. Tak som sa potešila, že som chytila nejakú takú myšlienku, ako ho uchopiť. Za chvíľočku vám ukážem prečo. A tak som sa rozhodla, že vám k tomu natočím video. Bude to vlastne taký nejaký postup, ako som ho malovala, alebo tam budem mixovať, alebo mám taký plán, že budem mixovať rôzne médiá, akryl je v pláne, pastelky a uvidíme ešte, čo do toho všetko zapojím. A dajte mi prosím vedieť do komentov, či vás takéto videá bavia, aj keď vyslovene neskúšam niečo, ako by som to povedala, niečo také špeci, ako napríklad pozadia. Takže je to len obyčajné vymalovávanie a je to vlastne len nejaký zostrihaný postup, ako som pri tom vymalovaní postupovala. A tento obrazok vám chcem natočiť kvôli tomu, že chcem skúšať takú, povedzme, že netradičnú alebo inú farebnú kombináciu, takže z času na čas mám, tak chuť vám takýto typ kreslenia namalovať, ale dajte mi vedieť, či pre vás je to nejakým spôsobom prínosné, pokiaľ tam vyslovene niečo neskúšam, netestujem, ako to vymalovať, namalovať a tak. Aby som vedela, či má zmysel to pre vás natáčať. Dobre, toľko asi k úvodu, poďme kresliť. Takže ten obrázok sa nachádza u Kirbyho Rosanesa v Image Morphe. Ja som si ho tu aj zaznačila. Sú títo krásne zajačikovia s hubami, s hríbmi. Mne sa už dlhodobo páčil. Ukážem vám na mojom Pintereste hotový obrázok. Dúfam, že to bude dobre vidieť. Tento obrázok je pre mňa totálna topka, ktorý som videla. Myslím, že to bolo na Instagrame, aj na YouTube som si teraz není istá, ale ja som ho videla na Instagrame, aj potom následne na Pintereste. Lovela Coloring sa volá, alebo tam nejako ten kanál. A to, akým spôsobom to ona vymalovala, je podľa mňa úplne špičkové. A dlho som zvažovala, či si ten obrázok v podstate neurobím v podobnej farebnej palete s čiernym pozadím. Mne sa to veľmi páči, ale nechcelo sa mi to veľmi kopírovať. Nejaký závratný nápad som nemala. A dnes som na ten obrázok znovu narazila. A tak ma napadlo, že čo by sa stalo, keby som vymenila pozadie. Mne sa to čierne páči, ale keďže to nechcem robiť úplne rovnako ako ona, tak som zvažovala a prišiel mi nápad urobiť to pozadie takouto rúžovou. Proste zmeniť celý ten farebný koncept. A toto je taká krásna rúžová, volá sa Portrait Pink, ja už som s ňou párkrát kreslila. Takže by som ako prvé spravila pozadie touto rúžovou, on ten obrázok sa zmení a postupne by som tam doľaďovala ďalšie farby. Ja budem musieť mať trošku asi pastelovejšie. Veľmi zvažujem, že nechám tie červené muchotrávky, lebo sa mi páčia, ale skúsim vybrať nejakú inú farbu červenej, skôr tak smerom k ružovej. Tráva bude tiež asi musieť byť menej výrazná. Uvidím, ako sa mi to bude. Zajdovia zostanú tak, ako sú tu. Tam sa budem asi inšpirovať. A tie ostatné huby, aspoň je šanca vyskúšať si nejaké iné variácie farieb. Keďže je to Kirby Rosanes, takže môžeme sa hrať koľko chceme. Toto nemusí vôbec odpovedať realite. Takže toto bola vlastne inšpirácia na ten obrazok. Takže skúsim sa s ním pohrať a urobiť ho inak. Keďže je to dvojstranná, tak to bude trvať asi nekonečne dlho. Ale budem vám ten postup nejakým spôsobom zachytávať a potom vám to spojím do jedného videa. Čo som k tomu chcela povedať? Ešte jednu vec, že som pozerala, že tento istý obrázok je aj v Color Morphe, kde je taký ten súhrn, tuším, jeho najlepších obrázkov alebo taká nejaká výberovka. Takže ešte stále mám možnosť si tento obrázok prípadne spraviť v tejto kombinácii. Tá je proste pre mňa top. Pozerala som si potom ešte jednu vec k tejto rúžovej.
Ja si zvyknem pozerať ako nápomocné, to už viete, farebné schémy. Čukajte, aby ste z toho niečo aj videli. Takže našla som takúto. Ops. My sa hýbeme niekde v tuto, v tej rúžovej. Není to úplne identické, ale tu mám farby, ktoré by k nej ladili a mám tu uloženú ešte jednu schému takúto. Takže niekde tu sa budeme hýbať farebne. Ja tam určite doplním zelenú. Nebude to úplne taká limitovaná farebná paleta, lebo to by mi asi nestačilo. Ale asi takto nejako sa budeme okolo tých rúžových, fialkovastých odtieňov, buď tam hnedí zajkovia. No a na tú trávu musím vybrať nejaké také zemité odtiene. Možno, že to bude práve práca pre zase po dlhej dobe vyskúšať Derwent Drawing. Dobre, asi všetko také, čo som chcela k tomu môjmu nápadu. Takže čo si prvé skúsime spolu trošku, bude to pozadie akrylom, tou ružovou. Ešte čo sa týka plánu, ako to budem robiť, tak keďže tu zase sa budem docela dosť hrať s farbami, tak musím postupovať, ako napríklad keď robím s tými obmedzenými farebnými schémami, tak mne sa osvedčilo postupovať v nejakých, nazvime to, farebných fázach. To znamená, že najprv spravím komplet pozadie, aby ten obrazok mal už nejaký farebný základ. Potom rozmýšľam, že urobím všetky tieto červené muchotrávky, len ja sa budem musieť snažiť nájsť takú viac dorušová kombináciu, čiže nebudú vyslovene ostro červené. Potom určite spravím zajačikov a ten zvyšok sa potom rozhodnem, čo ďalej, to znamená všetky tie ostatné muchotrávky a tie zelené veci. Tu je hnedá, to je fajn, to je celkom taká neutrálna, tento peň, možno nájdem nejaké hnedé veci, tie sú také celkom neutrálne. No a ten zbytok, tá zelená, to potom doladím podľa toho, ako to bude celé pôsobiť, tak podľa toho potom sa rozhodnem, že čo tie ďalšie farby a takisto aj tieto zvyšné hríby, ako ich teda pojmem. Dobre, tak sa poďme vrhnúť na to akrylové pozadie. Budem sa snažiť veľmi nemačať ten štetec, lebo ak si dobre pamätám, tak s týmto akrylom sa kreslilo dobre. Skontrolujem, či niečo vidíte. Podľa správnosti som si mala podložiť tie stránky papierom, ani nie tak kvôli tomu, že to nepresakuje. Ale aby som si nezamalovala veci, a už som zabudla, takže na tú chvíľku, čo vám to chcem ukázať, to vydrží a potom si to podložím. Takže tuto pri tých detailoch budem musieť, pre tieto veľké strany sa robia dobre, jo, veľké strany, veľké plochy, tak správne, ale ako náhle sa dostanem k týmto drobotinám, tak budem musieť prejsť na tenký štetec a opatrne to vymalovať. Inak, čo sa týka tohto pozadia, takéto farebnej schémy, ja už som to tu raz skúšala, strašne sa mi to páčilo. To bol vlastne tento obrázok, kde na tmavom pozadí sa kombinovali vlastne také rúžovo-béžové odtiene, takže nebude to pôsobiť úplne takto, ale nejak tak podobným smerom by som chcela ísť. Tak uvidíme. To čierne pozadie s tými červenými muchotrávkami, čo mala ona, to bolo proste super. A keďže som sa rozhodla ísť inou cestou, tak tento obrázok som si inak už veľmi dlho chcela vymalovať. Aj som ho veľakrát videla, ale stále som nejak nebola presvedčená, že ako to poňať. A niekedy si proste musím počkať na nápad, že čo. Ono aj tak ešte bude prekvapenie, že ako to vlastne celé dopadne. Či tá moja predstava, ktorú mám v hlave, sa naozaj aj podarí. A dopadne to v
farebne tak, ako som si predstavovala. Pretože nie vždy tie farebné kombinácie mi sadnú tak, ako mám v hlave, takže jeden nikdy nevie. A nevadí, keď náhodou budem mať pocit, že sa to nejako vyvíja iným smerom, tak to operatívne pozmeníme. Zatiaľ ten rúžový akryl robí také pozadie, taký odtieň, ako som mala predstavu. Tak uvidíme, čo sa bude diať, keď tam začneme pridávať tie ďalšie farby. Dobre. To by asi na úvod stačilo. Ja sa budem musieť teraz toto vyhrať s tým pozadím, s tými detailami, uvidím, koľko vrstiev bude treba dať, aby to nebolo flakaté, vidím to tak jednu, dve, aby to aj nejako vyzeralo. A keď bude pozadie hotové a budeme vymalovávať, tak budem updateovať informáciu. Tak som tu s updateom, čo som spravila, a začnem od toho ľahšieho. Tuna som si vypomohla mojimi obľúbenými progreskami a touto hnedou som urobila ten peň a trošku som to stmavila čiernou, aby tam boli nejaké tmavšie miesta, aby som trošku vytieňovala. Takže to som si vybavila rýchlo. To je výhoda Magicu, že viem tak si rýchlo vypomôcť s drevom, keď sa mi s tým nechce hrať. A potom som si vymyslela farebné kombinácie, tak ako som vám slúbila. Dúfam, že sa vám to neleskne, lebo už to natáčam večer na tieto ryby, ktoré chcem urobiť všetky tie muchotrávky rovnaké. Len ja ich nebudem mať červené, ale aby to ladilo s tým pozadím také viac do ružova. A potom som si tu vyskúšala dvoch zajdov. Budú sa mi tu striedať hnedý a taký sivý. Mali by byť asi bielý, ale budú proste sivý. Dobre, tak vám ukážem, že ako na to, lebo ja potom budem ďalej pokračovať, že vymalujem najprv všetkých zajačíkov na preskačku hnedý sivý tými pastelkami a tým postupom, čo vám ukážem. A potom všetky tieto rovnaké muchotrávky, ktorých je tu pomerne veľa, aj veľké, aj malé. Tie veľké budem asi robiť tými voskovými pastelmi, tie úplne maličké, sa sem to vykašlem, tie budem robiť len pastelkami. A čo to ešte také je? To je asi všetko. Tým sa nám ten obrázok zaplní a potom sa rozhodnem, že aké farby opatrne pridám. Budem chcieť, aby sa jednak striedali. Sú tu ešte kadejaké rastlinky a tak, takže uvidím ešte aké farby pridám, zvážem ešte nejaký fialkový odtieň, lebo budem sa musieť s týmito hríbami ešte nejako pohrať. Takže podľa tej farebnej škály, ktorá bude ladiť, tak opatrne pridáme ďalšie farby. Dobre, takže to je asi taký plán. Čo si ukážeme? Najprv hríbik. Pozerám, že ktorý si s vami spravím. Len som si tu ešte zatvorila jednu vec. Ja občas na nejaké hríbiky pozerám na fotkách kvôli tomu, aby som vedela, že kde mám nechávať tmavé a svetlé miesta. Takže si ho musím znovu nájsť. Lebo to sú veci, ktoré nemám úplne v oku. Takže tak ako už viete, ja sa vždy pridržam nejakej fotky alebo obrázku, kde vidím to tieňovanie. Dobre. Čo som chcela povedať? Aha, viem. Na tie veľké hríby som si to vymyslela tak, že som si zobrala, budem tu proste mixovať kadečo. Čo sa týka materiálov, tak vyzerá, že sa mi tu prestriedá hodne mojich pasteliek kadejakých, kohinoráckých, Faber-Castell. Jedine prízmy veľmi nezvažujem, lebo je to kopec zrobnosti a s tými sami
robí zlé, ale inak už aj Magic som tu použila, takže LB je to asi taká všeho chuť. Takže, aby som to zase nezakecala, tieto hríbiky som mala postup taký, že som si zobrala dve tieto voskovky z Liry, Aquacolor, a sú to odtiene, toto je tmavý karmín a toto je karmínovo-rúžová. Dúfam, že dobrý preklad, ale co. S tými si urobím základ, rozmiem to. Táto nožička je taká rúžová voskovka, ktorú som si teraz uvedomila, že som nechtieť založila. Pretože som si myslela, že už ju nebudem používať. A teraz som si uvedomila, že tá je vlastne na túto nožičku ako podklad. To je táto z tých telových. Light Flash. Takže takto, toto bude hríbik podklad. Potom to necháme uschnúť. A následne potom na to, tu mám dve Faber-Castellky, ktoré boli farebne tak najbližšie. Je to 128, 123, svetlá a tmavá, nejaká taká, nazvime to rúžová. A s nimi som vlastne dokončila to tieňovanie, aby to bolo výrazné. Tieto tmavé časti, tie boli, toto je nejaká polikolorka čierna, tak som len stmavila niektoré miesta a biele je poska. A čo sa týka nožičky, tam som to stmavovala touto teplou sivou, teda aspoň dúfam, že je to teplá siva, ale dobre si pamätám, 272, a potom v tých úplne najtmavších miestach som ešte trošku prebehla touto kohinoradskou sivou. To je asi, ako som postupovala pri tomto hríbiku, takým spôsobom urobím všetky ostatné. Čo sa týka zajačikov, tam to bolo ľahké, nechcela som žiadne zložité tieňovanie. Takisto som si to s progresami akvarel predpripravila základ. Hnedé sú 31, 33 a sivé sú 69 a 71. Vždy je jedna tmavá a svetlá farba, aby sa to dalo dobre tieňovať. Čo je výhoda potom progresiek je, že keď to idete dotieňovať, tak si proste nájdete tie isté pastelky v polikolorkách, pretože progresa, pokiaľ viem, tak sú to tie isté odtiene ako v polikolorkách. Ja som si napríklad na sivého zajačika zobrala len tú 71, to je vlastne progresácka a tu je polikolorácka, aby som mohla dotieňovať tie tmavšie časti. A to isté som vlastne spravila aj pri zajačikovi, len tam som sa rozhodla, ja som to vyfarbovala, myslím, že 33, hej, lebo v progresách nie je ešte tmavšia, ale v polikolorkách mám tu 214, čo sú tie pastelky navyše. Oni sú v tých špeciálnych radách, alebo myslím, že sa dajú dokúpiť ako kúsovky, tak táto je ešte tmavšia, takže tu som si zobrala na to stmavenie a 31, tá bola normálne v tých progresách. Takže to je, čo sa týka zajačikov, a potom som len niektoré časti kvôli takému, aby bol zaujímavejší ten obrázok, obtiahla bielou poskou. Dobre, dúfam, že som na nič nezabudla. Poďme si niečo spraviť spolu, aby ste to videli. Ja potom obrázok dokončím, teda všetky tieto veci, lebo tu je to samozrejme strašne veľa. Nahrávam potom ďalšiu časť, keď sa rozhodnem, ako budem pridávať ďalšie farby, hlavne tie hríbiky a možno niektoré tieto blbinky, lebo to sa budem musieť rozhodnúť a opakovať tie farby, aby mi to niekde neušlo. Dobre, takže začíname s týmto. Takže touto svetlorúžovou si ja vyfarbím to pod klobúčikom a nožičku. Dobre, som sa zvlákla, že to nie je tá muchotrávka. Som sa aj pomýlila. Tieto veľké urobím takýmto spôsobom. Keď si môžete všimnúť, tu je ich strašne veľa malých. To si vystačím s pastelkami. Tam nebudem vôbec riešiť tú vodnú techniku. To je úplne zbytočné. Bude to strašná piplačka.
Pozerám, že kde pôjde tá svetlejšia časť, takže len tuto niekde. To je tá svetlejšia karminová, karmín rosa. Dobre, a zbytok bude táto tmavá. To si urobíme len podklad, aby sme to nemuseli otrocky vymalovávať. Rozmijeme to a potom, keď to zaschne, to dotieňujeme. Tým voskovkami sa robia dobre veľké veci, pri tých menších je to už také trošku horšie, ale zase viete si zobrať akvarelové pastelky alebo tie progreska. Záleží, aké farby je treba. Dobre, to máme pripravený hrybík, za chvíľku ho rozmijeme a ukážem vám, ako som robila aj zajačikov. Vy ste to teda mali komplet, povedzme, že hneď týchto dvoch. Rozmýšľam, či ich dám, trošku sa mi to laskne tým svetlom. Dúfam, že vy uvidíte dobre. Rozmýšľam, či ich dám na stredačku, že tu bude hnedý a tu sivý. Alebo pôjdu vedľa seba rovnaký. Dáme ich na stredačku, aby nebola nuda. Takže, mám tu progreska 31 a 33. Tu sa to stmavovalo podľa mňa, respektíve tieňovalo ľahko. Tie tmavé miesta som robila tam, kde najprv vyfarbím tie, pardon, ja rovno rozmýšľam, pozerám na obrázok pred sebou, som tie tiene pozerala a ešte vám aj chcem rozprávať. Vyfarbím aj proto svetlou, to som vám chcela povedať. Potom budeme stmavovať. No sa to potom aj tak dokončí ešte pastelkami. Nerada robím pri tomto umelom osvetlení, teda hlavne pre vás, keď natáčam, lebo mne sa to strašne leskne. Ale bohužiaľ už som dnes nestihla denné svetlo. Tak musíme improvizovať. Tu je tak strašne veľa kaďakých drobností, že pozerám, že kde je zajac a kde je kvetina. Som si myslela, že to je noha, ale to je nejaký kvet. To je zmeti tých vecí. Dobre, a teraz pridáme tú tmavú. Čiže na, aby to bolo jednoduchšie, na všetky také tie vyšrafované miesta. Neviem, čím to je, ale asi vždy, keď vám aj chcem niečo ukázať, alebo ma niečo napadne, vždy je to dvojstrana. Čo samozrejme znamená väčšiu píplačku. A to isté spravíme so sivým. To sú tieto dve sivé, 69 a 71. 69 je tá svetlejšia. Inak zatiaľ sa mi to páči,
idem takým tým smerom, čo som si predstavila, že celkom tomu rúžovému pozadiu zatiaľ ladia všetky tie farby. Tak dúfam, že si to nepokazím, keď ti začneme pridávať ešte ďalšie. Pretože minimálne zelenú budem musieť pridať. Teda asi nemusím, mohla by som to robiť aj nejako inak, ale tú trávu a to dám určite zelené, tak musím vybrať nejaký odtieň, ktorý nebude veľmi agresívny. No a ten zbytok uvidíme. Teraz zoberiem tú tmavšiu sivu, 71. A len stmavíme. Ak by sa vám nechcelo s touto tmavšou, teoreticky to viete spraviť aj tak, že si rozmiete len túto svetlu. A dotieňujete to pastelkou. Podľa mňa aj to by sa dalo. Že nemusíte vôbec rozmývať takto dve farby. Lebo potom pri tom rozmytí treba dávať pozor a veľmi to neťahať tie farby ďaleko, aby zostali tam, kde majú byť. Myslím, že mám všetko pripravené. Ja dúfam, že tu mám vodu, ale mám. Asi začnem od tých zajačíkov, aby som si to potom do toho nenamočila. Ja si to musím natočiť. Mne sa to strašne leskne. Zobrala som radšej menší štetec, lebo sú dosť drobotiny. A opatrne rozmývame. Tú tmavú farbu sa snažíme nechať tam, kde sme si ju nakreslili, čiže opatrne rozmyť. Skúsiť aj korigovať množstvo vody, keď máte pocit ako ja teraz, že si namočíte veľa. Kľudne do servítky utreť prebytok vody. Tento papier tu je super. Myslím, že vo všetkých, alebo vo väčšine Kirbyho, malovanok. Ja mám aj tie anglické, aj čo vyšli v Čechách na Slovensku a myslím, že všade, aspoň čo ja som postrehla, je dobrý papier. Neviem, či mám to poľské vydanie, teraz si neviem spomenúť, ale myslím si, že aj tam je dobrý papier, že som nepostrehla, že by sa niekto vyslovene sťažoval. To pripravíme opatrne a potom začne tá zaujímavejšia časť práce, a to je vlastne vytieňovanie a dokončenie toho obrázku. Tak. Ospravedlňujem sa, klasika, zase mi vypla baterka, takže netuším v tomto momente, keď budem spájať tie videá, tak uvidím, že kde nás to vyplo. Ale v podstate, tak ako som vám hovorila, ukazovala, dokončila som hnedého a sivého zajačíka, sú rozmytí. Niekde v tej fáze tá karta vypla, pretože bola plná. Ale už som si kúpila s väčším objemom dát, takže mala by vydržať viac. Ešte sme si chceli ukázať hríbik, potom to budem musieť nechať dobre zaschnúť. Ukážem vám, ako som sa s tým ešte pohrala, to dokončenie.
Na toto som si zobrala tento môj obľúbený, asi 100-ročný štítec, ktorý mám ale hrozne rada. Nechávam si ho presne na rozmývanie voskoviek. Na takéto veľké plochy je super. Je mi ho ešte ľúto popravde vyhodiť. Robil mi skvelú službu a na takéto rozmytie je úplne skvelý. Už je tu zroztrapkaný, takže asi detaily by som s ním veľmi neriešila, ale... Teraz som si uvedomila, že by som ale mala ísť od tej svetlejšej farby, ktorú som dala tu hore. Zase nejako veľmi vidieť nebude, myslím tú svetlejšiu farbu, ale chcel som tam dať dve. Bola som veľmi ráda, že k týmto lírám sa mi podarilo nájsť, v Kohinorke sa mi bohužiaľ nepodarilo nájsť odtieň, ktorý by bol taký čo najviac príbuzný týmto výrazným rúžovým alebo cyklamenovým, neviem ako sa mi správne hovorí, ale našťastie vo Faber-Castellkách sa mi podarilo. Chcela som sa vyhnúť prizmám, lebo to sa mi asi toto veľmi veľmi zle robilo. Dobre priatelia, máme to rozmité, necháme to uschnúť a potom si ukážeme to dotieňovanie. Obrazok máme preschnutý. Ideme si ukázať to dotieňovanie, ktoré som robila. Takže najprv Faber-Castellky. Trošku sa mi zatrasiem ešte. Som mala istotu, že dobre vidíte. Svetlejšia, tmavšia, čiže najprv tou tmavšou 123. Si vytieňujeme tie tmavšie miesta. Tak, teraz zoberieme túto svetlejšiu a to nadviažeme. Pozorám, že som si niekam zobrala, zase raz vám dám do kamery ruku, bielu. Tak, na tých svetlých miestach. Dobre, teraz berem čiernu a musím sa ale zamysleť, vyfarbím tie tmavé miesta. Netreba tlačiť, lebo nemalo by to byť nejak veľmi tmavé,
len trošku bereme z tej žiarivosti tej rúžovej. Si nám trošku hýbať s tou malovánkou, lebo to na to nevidím. Povedzme, že zoberiem tú tmavú a trošku tie farby spojím. Teraz myslím tú čiernu s touto tmavšou rúžovou. To isté na tejto strane. To bielo trošku prebehnem tých miestach, kde som chcela mať to svetlejšie. Asi hej. Dobre, biela poska. Ja som si tu vymyslela také nie úplne tradičné muchotrávkové bodky. Tým, že sú to aj také docela veľké, tak niektoré som nechala niečo na spôsob bublín. Niektoré robím takto, že plné fantázie sa medzi nekladú. Máme klobučík. A teraz, čo sa týka tej spodnej časti, tam som to najprv stmavovala touto teplou sivou. Čiže ide len o to, len som stmavila. Len pozerám, že mi tu vybehla ruka. Keď príliš zamalujem, ako tu, že sú tu občas také, že mi vybehlo pri tom malovaní ruka, tak veľmi opatrne to zatrem bielou poskou. Už
Trošku mi vybehla voskovka tá rúžová do toho klobučíka. To možno na tej kamere nevidíte, ale že tam už nebudem nič vymalovávať. Tak som to radšej zatrala. V tomto klobučíku si zoberiem ešte jednu tmavú kohinorku, tu používam aj na zajtav, preto som nejakú ďalšiu si nebrala. Ale na tých úplne tmavých miestach, alebo takých pri, tomu hovorím, že pri koreni, a dám tu úplne tmavú. Už len kde tu na také určité miesta, kde sa to prekrýva, a doplním tú tmavu. Tak. Tak sme mali rybík. Zajačikov. Keď mám tú sivu v ruke, tak si spravme rovno sivého. Pri tom sivom som sa s tým veľmi netrápila. Vytieňovala som ho len touto 70 jednotkou. Čo som tu ešte robila? Upravila som im fusky, ale neviem, kde som si dala tú pastelku. Aha, úplne obyčajnú ceruzku na kreslenie. Keď sa kreslí, tak sa im tak zamalujú fúzky. Takže ja som ich iba obyčajnou ceruzkou zvýraznila. Tak. Dobre. No. A ideme stmavovať. Ja som sa znovu držala tých vyšrafovaných častí s tým, že tie vyšrafované sú tmavé. Takže už len prebehneme tie miesta, ktoré chceme tmavšie. Ak máte pocit, že chcete zvýrazniť aj tú svetlejšiu farbu, stačí zobrať proste tú istú pastelku z polikoloriek a
zvýrazniť si kľudne aj tú sivú. Ja ho si nechám tak, ako je. A potom som bielou poskou iba tak zvýraznila sem tam niečo. To napríklad som sa rozhodla, že zvýrazním túto časť. Túto časť. Tak, a zajka máme hotového. Ešte rozmýšľam, že možno toto uško mu zvýrazním jedno. Tak. To má rovnako. Hnedý. A máme kombináciu dvoch farieb. Najprv tou tmavou zvýrazním tie tmavé miesta. Tým, že tá svetla je viacej vidieť, že je rozmytá, tak tu som pridávala ešte tú hnedú. Tu som už mala pocit, že ju chcem doplniť. Sem tam. Takisto stmavujem tam, kde je vyšrafované. Súpriam. No. Tak, mali by sme pomaly aj druhého zajda urobeného. Ešte pozriem, že kde by to chcelo pridať tú slabšiu hnedu. Tak sem tam. Myslím si, že môže byť. Ešte asi toto by som opravila. Ešte sa trošku pohráme s bielou poskou.
tak takýmto spôsobom asi skratke budem postupovať pri všetkých ostatných rybíkoch a zajačikoch. Musím to všetko dokončiť, aby som videla to farebné rozloženie, ako som vám už spomínala, a budeme potom pokračovať ďalej. Pokročila som v obrázku ďalej, len rýchlo zhrniem, čo som spravila. Tak ako som vám ukázala, som spravila všetky ružové hríbiky, ktoré som našla. Taký ten jeden typ. Vymalovala som všetkých sivých a hnedých zajačíkov. Potom som začala, mala som v hlave nejaký plán, že ktoré farby by som vedela opatrne doplniť. Takže tieto rastlinky som dala takou jemnou fialovou. Mám ju tu, je to Prisma 1026. Trošku som ju dotieňovala polikolorkou, takou tmavšou 179. A ďalšia farba, ktorú som tam opatrne doplnila, je táto svetlúčko zelená. Tiež je to Prisma 1089. A potom posledná farba, ktorú som tam ešte dala, je taká tmavo olivovo zelená. Pozriem, či ju tu mám. Hej. To je zase Faber-Castellka 174. Tá je taká zemitá, taká tmavá. Tá sa mi tam hodila. A čo som zmenila, teda som to tu len vyskúšala na kusku. Pozriem, že vy to neuvidíte. Je táto časť, až si pamätáte, ja som vás v tej úvodnej časti presvedčala, že tráva bude zelená, len keď som si pozerala tých pár zelených vecí, čo tam je, bojím sa, že by sa to tam nehodilo, že by sa veľmi zmenila nálada toho obrázku, tak som sa rozhodla, že pôjdem neutrálnou cestou a hops, pridala som tam tieto, ešte by som mala mať niekde jednu, áno, tu. Tieto Prismacolor francúzska siva. To je Warm Grey. Niekde som tu mala ešte tretiu, ešte takú svetlejšiu, ale neviem, či som ju už neskovala. Nie je dôležité. Tieto odtiene francúzskej sivej. To sú vlastne tieto farby. Sú to také zemité, neutrálne farby, ktoré ja používam, keď nechcem, aby to nejako farebne vynikalo, ale skôr to tak nejak splynulo a veľmi dobre sa hodia s tou rúžou, takže tu som si to nejako naznačila. Takže celý ten priestor, kde mala byť kvázi tráva, bude zo celé takých svetlých a tmavých odtieňoch tejto francúzskej sivej. Takže to je to, čo som stihla zatiaľ urobiť. Takže mám určite vyriešené pozadie, všetky tie trávnaté plochy. No a vlastne teraz idem do kritickej fázy toho obrázku, kedy musím nejakým spôsobom pridať farby, pretože nám tu zostali iné typy húb, ktoré chcem dať hríbou inou farbou. A to je asi také najvýraznejšie. Potom sú tu nejaké blbinky, ale to urobím nejakou neutrálnou farbou, ale ešte je tu veľa rôznych hríbikov, malých, ale aj veľkých. No a nad tými som rozmýšľala, ako ich vymalovať tak, aby som veľmi nezmenila farebnosť toho obrázku. Len na pripomenutie, hýbeme sa v tejto farebnej škále. Čiže máme tam takúto rúžovú, dali sme tam trošku takej fialkovastých odtieňov, sivých máme hlavne zajačikov. A teraz ešte sa potrebujem hýbať niekde v týchto farbách, aby sa mi to príliš nepobilo. Takže som skúšala na taký zdra papiera nejaké farby, akým spôsobom spraviť tie hríbiky. Tak pokúsim sa to urobiť nasledovne. Tento taký zvláštny, ktorý tak nejak sa zlieva, a potom sa tu potom sem tam opakuje, tak tam by som dala touto trojkombináciou. Išiel by vlastne od tmavej, svetla a tuto na koncoch by bola táto zelenkavá. Sú to vlastne farby, ktoré sa už v tom obrázku opakujú. Nepridávam vlastne až na jednu farbu viac menej už žiadne ďalšie.
ale budem sa v nejakej inej kombinácii hrať s tým, čo tu už máme. Takže z týchto troch urobím tento, on sa potom tu ešte tu je napríklad, takže tá farba sa bude opakovať. Tu som si len skúšala ten prechod. Potom ďalší typ húb, ešte máme takýto typ a takýto, oni sú tak jemne líšia, tak toto budem tiež na preskačku nejako vymalovávať. Tak tento vyskladám z týchto farieb. Toto mám na, toto je farba 1083 na nožičky. By som nemusela rozmýšľať, to sú všetko také zemité farby. A tento typ hríbov dám 10-19, čo je nejaká rosy bež a teplá siva. 10-50, to je toto, ale to si neuvidíte úplne dobre. A posledná kombinácia, ktorá bude úplne neutrálna, ale v takých hnedastých odtieňoch, je tento typ. Ten dám 10-68, čo je francúzska siva, a 10-74. Vlastne sa zopakujú niektoré farby odtiaľto. Takže urobím najprv tie veľké, tie si môžeme urobiť spolu. A potom postupne tie farby doplním do týchto drobotín. A domalujem vlastne to pozadie a obrazov by mohol byť hotový. Ešte čo som vám chcela ukázať, že v ktorých farbách sa hýbeme. Hýbeme sa tuto, je taký ten môj Prisma kolorácky schéma farebná, alebo teda vzorkovník. Takže hýbeme sa tuto v tých farbách, to sú tie francúzske sivé. A tuto potom z týchto telových som trochu vyberala. Takže to sú tie kombinácie, ktoré som medzi sebou miešala. Tak, poďme ešte asi chvíľku kresliť. Začneme touto najfarbnejšou. Dobre, čiže tam som si vymyslela prechod od najtmavšej po najsvetlejšiu. Keďže som si to vymyslela také viac farebné a nie som si úplne istá, či by som našla v voskovkách tie isté odtiene, či by sa mi to potvorilo dobre, tak tieto hríby urobím celé pastelkami, neurobím si podklad tak ako na tých ostatných veciach. Tak to by som mohla nejako zvládnuť. Najprv si to takto naznačím. Potom to začneme pomaly stmalovať. Pevne verím, že tieto kombinácie zapasujú, že to bude ladiť so zvyškom obrázku. Kritická fáza som to nazvala, pretože keď už máte z veľkej časti ten obrázok vyfarbený, spôsobom strašne záleží na tom, čo, aké farby tam ďalej sa doplňajú, lebo to môže dosť výrazne zmeniť ten obrázok a to, ako pôsobí. Akrylom, to nevadí, to potom obtiahneme. Ak náhodou máte tie linky zamalované akrylom, tak ako ja, že nie sú úplne také výrazné čierne, by som chcela, tu sa mi to napríklad tiež podarilo, tak stačí mať dobre zastruhanú čiernu pastelku a iba to opatrne obtiahnuť. To je úplne v pohode. Dobre, tak poďme to stmaviť. Hore to bude najtmavšie v tých častiach. Postupne tlakom na pastelku si určujem intenzitu, že kde chcem mať ako tmavú farbu, tu hore bude najtmavšia. To už treba taká tmavá nemusí byť.
Tieto sú vlastne najväčšie. Takže toto bude trošku chvíľku trvať, kým to vymalujem, ale chcela som vám to ukázať, aby ste to mali vlastne komplet. Potom tie menšie, tie už budú rýchlejšie, to už bude v pohode. Teraz nadviažeme tú svetlejšou. Keď budem mať pocit, že není to pekne vytieňané, ja to potom ešte s blendrom prípadne prebehnem. Tým, že tu miešam rôzne typy pasteliek, tak uvidím, ako sa budú medzi sebou miešať. Vidíte, že tu miešam kohinorku s prizmami. A väčšinou nemám s tým nejaký strašný problém. Keď je ten papier fajn, to sa dá v pohode medzi sebou miešať. Teraz ako to vymalovávam, rozmýšľam, aby ten hríb vyzeral taký, nazvime to čarovný, taký, nenapadám správne slovo, taký zaujímavejší, či ho neobťahnem bielou poskou. Že bude taký jemnejší, bude pôsobiť tak viac magicky. Rozmýšľam, vyskúšame. By mohlo vyzerať celkom zaujímavo. Zoberme si na pomoc posku. Posku až potom, ale najprv blender. Ja sa vždy musím očistiť, pretože predtým som niečo, myslím, že huby ešte trošku tie červené miešala medzi sebou farby a tým pádom na tom blendri mám červenú farbu. Takže musím si ho očistiť na papieri, nejakom zbytku, aby som si tú farbu nezaniesla teraz sem. No a keď už by sme to obťahovali bielou poskou, rozmýšľam, že potom nemusím vôbec to obťahovať čiernou pastelkou, lebo tým, že to obťahne bielou poskou, tak už je to jedno. Teraz to idem ešte trošku vytieňovať ešte raz, lebo ten blender vždy trochu stiahne farbu. Takisto, ak keď tieňujete bielou pastelkou, tak vám tak zmení odtieň na taký svetlejší, tak blender zase stiahne trošku intenzitu tej farby. Takže ja vždy, keď si to trošku poupravím, to tieňovanie, tak potom ešte trochu dotieňujem na tie stiahnuté farby. Rozmýšľam, či by mohol byť. Hm.
ešte musím porozmýšľať, ako urobíme nožičku. Mám tu prichystanú 1083. Zmyšľam, či tam dať túto, alebo nejakú sivu. Skúsime tam dať túto. Si ju trochu zastrúhame. Ešte som zabudla túto časť. Neviem prečo, ale niekedy sa mi presne takto lámu občas tie prizmy, keď ich mám veľmi do špičky. Nestáva sa mi to zrovna často, ale sem tam. Preto ja s nimi nerada robím, že som veľmi zatlačila a príliš detailné plochy. Alebo na tú špičku sa nesmie tlačiť, ja zase úplne takú ľahkú ruku nemám. No, ešte budeme potrebať nejakú farbu na stmavenie. Teraz som sa zamyslela, či tam chcem teplovú, studenú farbu. Či sa mi bude páčiť táto francúzska siva. Keďže chcem vychádzať z tých farieb, čo mám. Sa mi tam tie vlnovky nejako veľmi vymalovávať, tak robím len takto zboku tieňovanie. Trošku to prebehneme bielou, aby sa nám to spojilo. Ja sa s tým potom ešte asi pohrám. Trošku to ešte vylepším, keď nebudem natáčať, lebo nechcem, aby to video bolo strašne dlhé. Len pretože sa s tým hrám, som si vybrala veľký hríb, takže to bude na dlhšie. Ale tak chcete, aby ste to videli. Ja ešte tuto potom popridávam trochu s tým tieňovaním, sa treba trošku vyhrať. Zhruba nejako takto. Ja tú nožičku budem musieť ešte poupraviť, lebo nie je ešte pekne vytieňovaná. A rôznym tlakom na tú pastelku, tak ešte tam popridávam také nejaké tiene. Takže s tým sa ja ešte pohrám. Ale čo som ešte chcela ukázať, vyskúšame ten hríb odtiahnuť bielou. Uvidíme, ako to zafunguje. Lebo takto sa mi zdá taký pádny. Vyskúšame, že čo to spraví. Musím rozpísať posku.
som s ňou ešte nekreslila, takže ešte nie je rozkreslená. Sa rozbehla. Super. Že môžeme ísť aj na tieto detaily. Mne sa to asi tou bielou viacej páči ako tými čiernymi linkami. Teraz musím vám porozmýšľať, čo všetko budem obťahovať a pokiaľ. Určite tieto okraje huby, no to je jedna, ale rozmýšľam, ako vysoko. Si až úplne hore by som nešla. Dobre, myslím si, že by mohlo byť tá biela, táto huba bude jediná s obťahnutými bielými linkami, takže trošku to aj tuto ozvlášňu, robím to aj na tých malých, takže ono to bude trošku také iné. Ešte musím tieto malé cinciky tu. Tak máme jednu. Čiže tento typ, ako ste videli, pôjde týmito tromi pastelkami. Ešte si popozerám, on sa niekde ešte opakuje. Ešte s nožičkou sa trochu pohrám. A čo vám ešte ukážem, ale ukážem vám to na tých menších. To video fakt nebolo hrozne dlhé. Táto huba je podobná s touto. S touto. Takže na tú som si vymyslela, rozmýšľam, ktorú kombináciu. Áno, túto. Táto sivá a teplá sivá a rosy beige 10-19. To urobím takým jednoduchším spôsobom. Je to vlastne stále z tých, ja tomu hovorím, telové farby. Takže by mala pekne ladiť s tým pozadím, ale je trošku tmavšia. To je inak nová pastelka, nová kusovka, ktorú som si nedávno, keď som si doplňala farby, kúpila na vyskúšanie. Takže aspoň je príležitosť s ňou trošku kresliť. A tu rozmýšľam, že urobím nožičku rovnakou farbou. By som nemusela veľmi rozmýšľať nad veľa farbami. Ďakujem.
vlastne tou sivou iba nakreslím tam, kde je tá tmavšia časť. Že len tu na to stmavím. A tu to tak jednoducho vymalujem. Možno tu sa bude musieť na tom veľkom trošku viacej s tým hrať, že bude musieť trošku pridať aj čiernu, aby to tieňovanie bolo lepšie, lebo pozerám, že tá sivá možno to chcelo tmavší odtieň. Toto je 20-ka. Možno to chcelo vybrať z tých sivých trošku tmavšiu farbu. Ja mám 10,51, možno vyskúšame 10,54. Ja si zoberiem tie kusovky. Dobre, to je 10,54. Skúsime tú tmavšiu. To je taká výraznejšia. Myslím si, že táto bude lepšia. Dobre, tak si doberme tú tmavšiu. Keďže tuto nebudeme obťahovať bielou poskou, ale mám tu trošku zamalované linky, tak si zoberiem čiernu pastelku a trošku obťahnem tie linky. No a posledný tu máme takýto typ, ktorý som tak cca identifikovala. Ten urobíme len týmito dvomi francúzskými sivými, ktoré sa vlastne opakujú aj tu. To už bude úplne taká neutrálna kombinácia, len touto 1083 spravím nožičku. Toto už budú len také úplne jednoduché hríbiky, nič komplikované. Keď sa to nejako nepomlátilo medzi sebou. Ale čo ma teraz napadlo, keď to kreslím, aby to nebolo úplne fádne, že či tu nedať to, ten spodok hríbiku zelenou, aby to bolo trošku zaujímavejšie. To prvé ideme bielou. Ešte by to chcelo vytieňovať. Stmavíme ten klobúčik. To tiež budem musieť prebehnúť čiernou pastelkou, lebo som si zamalovala trošku linky tým akrylom.
Týmito väčšími sa treba trošku viac vyhrať, lebo sú tak viac vidieť. Tieto malé už pôjdu rýchlo. Ešte obťahnem. Si urobím poriadnu špičku. Obťahnem ešte tieto zafarbené linky. Takže sme si ukázali ešte tie tri typy rybíkov, ktoré potrebujem dokončiť. Všade tu ich vyplním a určite vám ešte ukážem finálny obrázok, ako to celé dopadlo. Tak, mám dobojované, obrázok dokončený. Od toho posledného videa som vlastne už nič nemenila. Dokončila som to presne tak, ako som vám to popisovala. Takže som postupne všetky detaily vymalovala. Som rada, že sa mi to pod tými neutrálnymi farbami podarilo udržať na úzde tie farby. Že farebné sú naozaj len tie hríbiky a to pozadie. Ten zbytok som tak trošku stiahla. A zabralo mi to asi nejaké 4 dni. 3 také dlhšie večery. A časť dnešnej nedele. Ale stalo to za to. Nuker by ho treba rátať s tým, že keď sa pustíte do dvojstrany ako ja, tak je tam milión detailov, ktorými sa treba prehrísť, ale inak super. Ako mám z toho obrázku radosť. Tak keď budete mať náladu, vyskúšajte a určite sa podelite o obrázok rada. Uvidím dielko niekoho iného. Ahojte!